Čaute ľudia, zdravím znova, ako inak, a sme pri našom fúha, momentík, nasadím si mikrofón, tak to by mohlo byť dobre, dúfam, bude fungovať tak ako má. No a sme pri našom 22. párte Let's Play Minecraft, bohužiaľ som sa budol oslaviť 20. párt, a to mohol byť jubilejný, avšak to nevadí to. Prídu aj ďalšie jubileá, ale to je v pohode, no dobre, tak poďme sa vrhnúť do toho. A dneska som si naplánoval pre vás ten, jak sa to volá, design diel, jasné. A v prvom rade som rozmýšľal nad týmto, že toto prerobím. Som mohol z vrchu, to by bolo lepšie prerobiť, čo by na to. No, a ešte predtým, než zabudnem, tak si takto skočím, au, nevadí. A tu som sa minulý diel vyjadroval k tejto stanici, avšak ja som sa vyjadril, že Gonkyho stanica, pretože neviem, nejakú blbosť, lebo ja som bol zamyslený nad niečím úplne inakším. A ja som povedal úplne proste nejakú blbosť, a Gonkyho stanica je to práve preto, pretože Gonky ma inšpiroval a odvtedy som začal točiť, takže preto je to Gonkyho stanica. Samozrejme, ešte chcem prerobiť, pretože takáto nezostane. Rozhodne to bude krajšie, neviem, či to ešte stihneme na tomto videu. V prvom rade si chcem dorobiť domček. Joj. A, toto. Čiže toto, tieto drievka tunak. Fuck. Debilné dvere, kto ich vymyslel? Ale... A, tak, to by už... Do prdele. A tieto dvere tu aj tak zavádzajú, takže ja si to tu ešte nejako... To tiež môžem rozbiť takto. Bude tu takto toto. Toto. Sem. Sem. Sem a je to. OK, toto, tieto schodíky si tiež spravíme, tento diel. No ale ja sa vrátim späť do domu, pretože tam máme rozplatenú strechu, aby sme na to nezabudli. Tak ma napadá, že tunak by toto horné poschodie mohlo byť celé z toho brezového dreva, ktoré sa mi nech skutočne začalo páčiť. Alebo že by sme... No... To je dobrý nápad, že by som si tento spodok spravil z drievka. No... To by mohlo vyzerať pekne. Ja si tu ale nechám tieto... koberce. Nie, ja to ešte potom nejako premyslím. A... Vyskúšame, aké by to vyzeralo z dreva, ešte vymyslíme. Tak. No. A skúsime tam dať drevo. Čo by to spravilo. Tak. Tak, tak, tak. Oh. Man. Práve rozmýšľam, že budem musieť dať stopku na 15 minútach. Pretože... Na divokých kmeňoch mi dorazí späť šľachtic a ja chcem čím skôr mať ďalšiu dedinku, takže... Tí, ktorí hrávate divoké, tak to poznáte, nie? No. Neviem ako vám, ale mne sa o mnoho viac páči s týmto drevom. Keby sme to dali celé dreve, v dreve... A pridali... To červené, ohoho, to je epické. Takže... Diel bude... Takýto... Tak... Je, čo tu robí cobblestone? Hoď preč, teba tu nechcem, tak. O, ja som si rozbil rebrík. Nevadí. Wow. No, to dorobím, samozrejme, aj presne chcem tu tak hodiť rebrík, aby som sa potom nezabil na ňom a aby som si uvoľnil jedno miesto v inventári, tak. OK. Stanica Bedrogal. Áh, ja som v minulom diele, keď som tak si prečítal toho stanica Bedrogal, som si spomenul, že v minulom diele som hovoril, že všetky stanice pomenujeme, avšak ja som ich nepomenoval, takže ich aj v tomto diele pomenujeme, nakoľko je to taký design diel. A ratajme ho medzi, namiesto 20. ako keby to bolo, pretože tam ten mal byť design diel. A toto skúsa mi to nepáči, stejnak. A som si mohol na to zobrať silk touch. Oh, fuck, man. A to nevadí. No.
Ďalej toto tu nak, toto nemá čo robiť. Tu má ísť toto. Tak. Chcelo by to tu nejaké osvetlenie. Nejaké krajšie osvetlenie, čo by na to? Je, ja tu mám ešte tento spodok, musím prerobiť. Ako vadlí na to sa nedá dať preč, fuck. No tak to bude takto, proste v podzemí bude kova... Ale to nie je zlý nápad mať ju takto. Ma tak práve napadá. Momentíček. OK, som naspäť. Niečo sa tu dialo za kamerou, niečo veľmi vážne. Ale nie, v pohode. Ja som si položil prst na touchpad nechtiac. A ja som zabudol, že ho mám zapnutý. Veď som takto stal so sekerou. A tu na kovadlinu som jedol, takže... Takže som sekal so sekerou chvíľu do kovadliny, než som si to všimol. To bolo to najlogickejšie, čo som mohol spraviť, samozrejme. A zombík nevrčil, lebo si ľahnem. Niekde v okolí je ten zombík. Takže sa aj môžem vyspať. Fakt, kde si ty zombík? Ježiš! Na čo? Skeleton? Ty do koho si myslíš, že ideš? Nikto nikoho nebudeš vyskakovať. Oh man. Toto pojem niekam dať, aby som si mohol. What the hell? Ty vole, no dobre no. Ako myslíš? Tak to len tak ako diera proste uprostred podlahy, no dobre. Ale nie to sa prerobí. No, komu sa tu tiež nechám. Nechám niektoré veci, ktoré teraz zrovna nepotrebujem. A čo som ich budem potrebovať? O, ja som si tu všimol, keď som išiel takto. Takže ja tam mám ešte niekde. Takto. Z toho hodím takto, nech to dobre vyzerá. Tak, a je to. Ešte tú stenu by som mohol prerobiť nejako. A to časom to najprv dorobíme toto. By sme nepreskakovali nikam ďalej. Fúha, ale tá červená voľna spája tak rozmenu sa hodí všade a že asi najťažšie získateľné, pretože rúží moc není a... Preto sa mi poznáte. Wow. Takže taková dlina je tam trošku od veci, ale... Ale budíš, no. Fuck! Ježiš, som ten debilný creeper, čo mi rozbil. Myslím, že by som si mal zatvárať dvere, ale... Nakoľko tam už aj peniezu, tak ich asi nezatvorím, nevadí. No. Možno, že by bolo lepšie si to tu osvetliť pred domom. Neviem, nakoľko je to tu osvetlené v noci, ale ja si to tu ešte osvetlím viacej. Tak to ešte sem hodím torč. Vypadá byť celkom bez torčí, takže... Ešte sem, keby náhodou. Sem, tu by sa mohol spavnúť. Tu ešte hodím jednu torč. Tu hodím jednu torč. Tu hodím jednu torč, keby sa mu zachcelo. Tu hodím jednu. Tu hodím jednu. Tu hodím jednu. A tak, to bude zatiaľ stačiť. Tma sa tu nenasplavnujú okolo mňa, lebo ich... No, veď viete. A... Takto. Schodíky hodím sem. A takto. Tak. A je to. Dobre, ešte nejako vymyslím s tou červenou vlnou niečo. A túto žltu by sme vlastne mohli vykopať. Vykopať. Ideme presne tak, ideme kopať vlnu. Začne to povedať najľahšie, no to by som asi s nožnicami, keď tak na tým rozmýšľam, ale... Nakoľko sa mi nechce robiť nožnice. Pretože železo mám niekde, ježiš, Maria. No, dobre, toto zrovna nepotrebujem teraz, tak... Oh, man... Fúha. Je to. Tak dobre. Oh, to vyzerá.
vyzerá epicky. Čo vy na to? Mne sa to neskutočne páči a potom vo stíľu zostane žltá vlna, to by mohlo vyzerať dobre. No. Kde je červená vlna? Ja som ju tu niekde mal. Tu. Ale sú len dve, ale tak to spravím inak. Ako som pôvodne zamýšľal, premýšľal, ak som premýšľal, čo je to nikto nevie, či som premýšľal. Ježiš, zase ten debilný rebrík. No dobre, no. Takže. Tu by som najradšej oddiel obsidian, aby som si to už nikdy nerozbil, aby som si zapamätal, že tam mám rebrík. OK, takto. Ja som tam mohol dať červenú vlnu, lenže nemám vlnu, takže nejdem nič robiť s tou vlnou, len takto to zostane. Ježiš, tako vážne. Ešte som si to všimol. OK. Ďalej, ja som si to priniesol hlavu, aby som si tu niekde spravil nejaké svetlo. Rozmýšľam, kde by mohlo byť. Ó, to tak mám nápad na to svetlo teraz. Ale to by som musel prerobiť aj tento spodok. Takto. Fuck. Tak. Fem. Takto. Fem. Momentíček, tá láva, keď bude tunak, tak mi vytečie, to je jasné. Ale nie, dobré, dobré. A potom to pôjde kukovadli, nie? Nie, to tam sklo a pôjde trošku v pohode. Vlastne budem musieť dať sklo aj sem. Aj na druhej strane tak. Aby mi to tu nezačalo horiť, tak ako minulý tá strecha. Nehadí. Tak, ešte. No, jedno sklo navyše. To je v pohode. Sem. A sem. Teraz tam hodíme lavu. Ktorá mi pravdepodobne nevystačí. Aké pravdepodobne určite mi nevystačí. Umen, tam vzadu to vyzerá blbo. Keď prídem sem, tak tam by to trošku tak na hovno. Kam sa hrabeš, ty lava debilná? Takže pôjdem ešte potom po dva kyblíky. Čo to ako vážne? No ako myslíš, no? Tam to nikam nevedie, ja si tam naháčem tieto bločíky. Čo tu horí? Dúfam, nič nehorí. Nič nesmie horieť. Oh my god. Tak ja si tu na niečom pracujem a ono toto tu zatiaľ začne horieť. Ježiš, nehor. Zakazujem horieť. Tochni. Tak. A, jasné, ono takto cez tieto bloky, jasné. Wow, som naspäť. Viete, ako beží majstrovstva, neviem, či to je sveta, nie že sveta. Sú to majstrovstva Európy v halové majstrovstva Európy v atletike, tak pozerám tak priebežne. A išla zrovna 800 moja teda, takže som Ježiš, dobre. A ty ohník, ty už sa tu nebudeš rozrastať za mojim chrbtom, lebo ťa podpalím ja. A teraz musíme vymyslieť tak, aby toto... Takto, to bude najmudrejšie. Kým to spravím. No. Fem.
A ja si to podstavám najlepšie týmto, lebo inak by to začalo horieť, ako to určite poznáme. Lebo to drevo je, to je hajzel. Ono ti vám začne horieť aj vtedy, keď nechcete. Fakt, nejako sa mi nechce horieť. Nechce. Preboha. No, ja si ešte takto skočím. Sice prídem o zo pár skla, ale to mi je viac menej jedno. Čiže piesku je nehorázne moc, takže... Takže tak. Aj ježiš, takto. Tak to ešte hodím. Tu si hodím jedno, tu si hodím jedno. Tak a ja si idem dole ešte po... Ou. Teraz by tady to mal ísť. Kuzíček. Ja som to tam ešte dole rozšíril kusok. Avšak... Tento vozíček ide strašne teraz dlho. Takže ja s tým ešte budem musieť niečo vymyslieť a... Potom vám ukážem, ako to funguje. Je, mám vlastne to vozíčko hore. A ďalej som zistil, že... sa to celkom buguje, keď sa... Keď vypína Minecraft, tak tie... vozíčky zastanú na miesta, kde by nemali zastávať. A navyše sa bojím, že tam neprejde cez jednu takú... časť. Preboha, dneska mám za hlas časť. Fak. Tam, že tam neprejdu cez jednu časť. Takže... Takže to ešte prerobím, samozrejme teraz je to celkom tak rozostávané. Ukážem vám, čo som porobil. Tak, ideme. Potom ešte nadizajnujem, no toto sa mi dvakrát nechce dizajnovať, lebo potom iba tieto hliny tam preč. Ježiš! Oh! Wow. OK, teraz pôjde druhý vozíček odtiaľto. Takže ja som medzi tým takto porobil. A toto ešte samozrejme nadi... Prečo sa ako... Vracieš toto stranou, to ako sám vozíček tu neprejdeš? Ako ty si fakt na vozíčku, alebo čo? Je, tu bol slime. Á, ja som zabudol, tu je... Slime chunk. Ó, ja som si tu objavil slime chunk, a oni sa mi tu budú spalovať slimovia. Takže tu budeme metro pravidelne zastávať. Je, ja som na to fakt zabudol. Ó, bože, aký som ja sprostý. Takže toto ešte budem si nejako vymyslieť tiež. A fakt, ja som si až teraz uvedomil, že to je fakt slime chunk, že prečo sa tu vôbec odražuje odtiaľ po sem a tak, no. A, pozrite, ďalší slime bol, proste... Môžete si pamätať, keď som tu robil tú skeleton farmu, tak sa nám tu dostatočne spawnovali slimovia. No, jeden ten veľký sa nám tu spawnol a vykakoval do nás. No a to je jedno teraz. Tak som si tu spravil takúto dráhu. Až sem. Vlastne dovnútra. Jo, na čo to ja idem takto pešo, keď ja mám tu vozíček a môžem proste ísť na vozíčku. No to som teda rozbehol profesionálne rýchlo. No dobre. A potom je tu tak tá farma na malých pavúčikov. Tak to ide potom dole. Tak ten dol som trošku rozgrifoval a takto. A my chceme ísť do Nedru, tak si ešte kúsok prejdeme, pretože Nedr zastávka je až tu kúsok za rohom. Takto. A to si... dobre. Prežijeme aj takto. Dobre, tu je branch mining. Celkom dlho som zase branch minoval. Takže... ja tam mám ešte diamanty. Je... No až takú si potom zoberiem fortune a pojem po diamantiky. Ja si nepamätám súradnice, lebo som si kde zapísal. Som bol strašne lenivý zapísať si ich, tak som si kde zapísal súradnice. Avšak viem, že to je v takej cave, keď tam kúsok ďalej. Dobre, ježiš. Odkiaľ to... Ježiš. Doko vyskakuješ? Doko si myslíš, že vyskakuješ? Si myslíš, že si boss, keď takto do mňa vyskakuješ? No ja som vždycky boss, nie ty pies. Okej. Fuck. Ja tam ešte druhý. Nie. Ty nestrieľaj. Ty tiež nestrieľaj. Zakazujem vám to. Fuck. Nie. Teraz určite zase zavolám na sebe celé peklo. Nie. Poď preč. Mám šipy. Nemám šipy. Nie. Dobre. Choď preč.
tě nechcem vidět. Je mě dobrý. Au, fuck. Ty debil. Au, to ma skoro trafilo. To si prehnal. Počkaj, až sa tam vrátim. Ty vyfasuješ fatku na čelo. Ty... hlupák. Ah. Tak, máme miesto. Joj, zase máme plný inventár, no. To sa spraví tak. Zoberieme ľavu a môžeme ísť. Ale tie ľavy tu už není veľa, no. Mali by sme menej práve tú ľavu, čo by na to? Máme strašne malo ľavy. Ale ne. OK. Ale furt ich tu počujem, ako sa... ako tu vrčia na mňa. A ako sú pripravení na mňa zaútočiť a úplne ma... zhodiť moju slávu pred vami. Nie, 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 nestrieľaj, nestrieľaj, ja budem dobrý, nie, nie, dobre, ja som prežil. Oni mi tu rozbili, no tak to takto hodím, aj to všetko v pohode. Trafili presne moju cestičku. Nie, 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 oh. Skoro som ho trafil, a ja ho trafím, trafím ho, trafím, netrafím. Zasah, no, tam máš, no, vidíš, kto je tu boss? A tu je druhý niekde, tu. O, ďakujem za experience. A ideme ďalej. Yeah, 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 kde je? Tam je to, tu si ty boss. No, poď sem teraz, nie, dobre, dobre. Teraz buď boss, no, teraz. Pozeraj, teraz ma nechtíš. Dobre. A môžeme za kúsok vrátiť, no, svrvím ma nos. Dobre, okej, už je to v pohode. Ja som ešte tak pozeral trošku za kamerou, že koľko máme napočené. Fuck. Kde sme? Týmto smerom, ja to radšej prejdem, daj to, nech sa mi to nebuguje. Nebuguje, nelaguje. Keď som to naposledy pozeral, tak to malo 12 minút natočené. Dobre. Dobre. No, dneska som sa celkom tešil na to natáčanie. Fúha. Dneska ja sa vlastne teším vždycky na to natáčanie, len to úplne nepreukazujem. Dneska je to úplne božie, konečne si idem urobiť design diel. Je. Yeah. Dobre. Vystup. Choď preč. Nie! Nie! No, on zastane. Nie! Vlastne tam zastane dole. Tak to si prehnal vozíček. Teraz si sa s tebou vybavím. Tak to zoberiem. Krompáč a je po tebe, ty. Bude tu neľavej kolej. A on sa tu niekde bugne. On tu zastane. O, presne tak. Nie! Stoj! Tak. Tak, naskoč. Ideme, zoberieme to. Daj. Potom už len z toho jednoducho vyskočíme. Dúfam, sa už nič podobné nestane. Tak to zoberiem si radšej toto do ruky, keby som sa za tým musel rozbehnúť. Nelaguj. Ide, zase mi prepína video, ale nie teraz. Tak, ide ďalej, okej. Takže dneska sa mi... teraz sa mi to podarilo zase. Tak krásne trafiť a... môžeme pokračovať v dizajne. Dobre. Ja tu mám dve tieto. Tak. To pôjde sem. No to pôjde sem. A už je to celkom pekné. Je, ale mne sa to moc nepáči, ale je to namiesto osvetlenie lepšie ako... žiadne osvetlenie. Možno, že by bolo ešte krajšie to posunúť o jedna hore, že by to bolo tu v týchto miestach a... čekalo by to takto dole. Nie, možno, že ale určite by to bolo krajšie. Takže... len do toho. Je, ono sa to teraz... nie, saj. Zakolem ťa nožom, ak ma nebudeš poslúchať, ty hlava debilná. Tak. Tak. No a teraz buď frajer. Nepočkaj, ono zdá mi nejaké bugnuté. Je, ja som to tu... zabudol vybrať z dola. Fuck. Tálina ma tam sere.
čo dáme na miesto hliny. Len tak by the way. Hodíme tam takto nether brick. Sem. A sem vlastne môžeme dať takto. O! Tak. A máš to, hlupák. Ja si ešte ľahnem, toho nikto není. You may not rest now. There are monsters nearby. To je určite niečo v zmysle. Nemôžeš si pospať, pretože sú blízko nepriateľi alebo niečo podobné. No, neviem ako vám, ale sa mi to tu nepáči, ale... Osvetlenie môže byť, a tak... Zas, není to najhoršie. A celkom keď by sme to tak zobrali k celej miestnosti, tak sa tam... Celkom hodí, tieto torčky sa tu nehodia. Takže nechcem, aby sa mi tu nič Wow, a som naspäť a trošku som sa nechal uniesť po 800-kách 1500-kami a... Tak to chvíľu trvalo a tak som naspäť, myslím, že máme natočenie 16 minút alebo koľko a ja si nepamätám, čo sme robili naposledy. Toto som tu dával, jasné. Najskôr. Keď nie, tak sa určite na tom smiete, aký som ja slepý a čo som robil, no. Takže... Je, ja tam ešte nemám spravené toto. To sa spraví, no dobre, tak poďme to spraviť, čím skôr bude to krajšie. Bežala sa 1500-ka. Tak som pozeral, ak viete, ako som sa nechal uniesť kúsok. Možno, že kúsok viacej, ale to nevadí. To sa stáva každému, nie? Však predsa poznáte to, nie? Keď sa necháte uniesť s futbalom, hlavne baví však. Poznáte určite. Ale... Je, a keď som prišiel teraz o tej 1500-ky, tak som ešte nabehol na divoké a som si spomenul, že je vedia debil, však ja som tam mohol rozoslať ľachtica a ja som hodinu som s ním meškal, takže hodinu meškal so šľachticom, takže o hodinu skôr budem mať dedinu, ako by som ju mal mať. Ako to spraví, ja počujem tu pavúka. Je pavúk, kde si? Čau pavúk. Niekde si? Fakt, kde si? Teraz sa prezrať. No, teraz buď borec. Kam si šiel? Fak! Joj, ja idem ako ožratý po tých schodíkoch. Kam sa schovávaš? Ukáž mi svoju peknú tváričku, neschovávaj sa mi tam na tú plachtičku. Dobre, au, nevadí, to sa spraví. Uhu. Dobre, to si spravíme z dola. Čo všetko budeme potrebovať? Tu pod týmto môžem... Vypadá to, že aj... Tak budeme taký kulový strop tu na trošku. Oh, fuck man. Tak, vykop sa. Tak, presne tak. Tu bol môj zlý životný sen, aby si zanechal vykopať. Sem a ešte potom tam. Nie, vlastne tu na to už nemusím. Ja to zvolá spravím, to bude lepšie. To bude ľahšie. Tak. Dúfam si neotvorím chat. Jeee, kam to ideš? Tak to potiaľ toto bude stačiť. Mám tu potom niečo. Jo, dám si dole aj túto vlnu a budem môcť... Že ma to nenapadlo skôr, ja tu mám hore túto vlnu a... Som sa sťažoval, že nemám dosť. Ja som taká múdra hlava ako nikto. Čo tam? Kto tady to prišiel? Do prdele. Človek aby tých creeperov zabil. Čo všetko rozbil? Moje okno. Jak ja nesnášam tých debilných creeperov. Prečo? Tak. To ti vrátim, ty creeper debilný. Prečo? Sem. Je, ako to bolo vôbec postavané. No, tak to hodím toto tu na... Sem. Je, ja tu mám ešte toto staré drevo.
To predsa len prerobilo tamto dubové drevo naháčem, kde všetci budú spokojní. Fuck. Toto ešte sem nie. Jeee, čo som rozbil. Ježiš Maria. A tak aspoň dorobíme aj tamto. Sem. By ma zaujímalo, pokiaľ bolo to okno, aké bolo veľké. A keby trošku iné, to nevadí. To sa spraví časom. Ale nie, dobre, dobre. Ja tu mám niekde také okienka krásne. Stejné s tými, takto. Sem. Glass. Pain. Čiže sem. Ale videli ste, jak bol proste plán rozbiť dom. Proste on tam prešiel potom. A dúfal, že presne takto vyjdem a nechám sa. Je, a toto ešte mám dorobené. A že sa nechám zničiť. A ja som sa nechal. Je tu ten, kde môžem tieto. Tento blok ešte môžem, tento ešte môžem, tento ešte môžem. A toto vlastne všetko môžem dať dolu. Tak, tak. Aj to, no už by malo byť v pohode. Je, ja tu mám posteľ. Čau posteľ, ako sa máš? Fúha. Som nejako... Koľko je hodín? Je, 8 hodín. Je, tak to je odporné. Nevadí. Už cítim, že už začína na mňa liesť spánok a že už by som si rád pospal. No vy to poznáte. Tak už sa mi toľko nechce rozprávať, ale tak... Chcel by som dneska ešte natočiť let's play, ale... Ešte na to, ten by už nebol dobrý, takže... Takže tak. Takže budem končiť dneska týmto... Let's play. No vidíte, už sa mi ani nedarí, tak... Dneska dotočím tento let's play. Dám ho renderovať, uploadnem a všetci budú spokojní. A zajtra môžeme natočiť ďalší. Yeah. Fuck, čo tam išlo? Nie, to bol creeper. Tak. Kde si creeper? Ak tam nič neprešlo, tak sa pojím obesiť. Ak to bol nejaký plamienok. Kde si ty debilný creeper? Jej, to bol pavúk, čo pavúk? No má pavúk. Daj pavúčinu, daj pavúčinu! Dobre, pavúčinu som dvakrát nepotreboval, ale... Aby to malo väčší zmysel ho zabíjať, veď to poznáte, nie? Ja tu ešte idem hore. Tá podlahu nemám dorobenú, tak ideme dorobiť, až potom si to sem všetko odložím. Takže toto... Sem. Proste môže toto takto byť. Nebudem si o to utierať hlavu, ale vypadá, že nie. Takže to tam bude. Zase tá posteľ blbá. Tak. Sem hodím. Sem vravím, že hodím. Prečo to je tak vysoko? Toto navrhol tak vysoko stavať. To musel byť nejaký debil, alebo čo? Ale nie, okej. Ja tu nemám zase drievka. Daj drevo. A on mi tu odpalil aj nejaké torče určite. Ešte by sa tu znova naspawnoval. Tomu nedovolím. Yeah. Ale predsa, creeper mám rád. To musíte uznať. Aby sme tu nespawnovali, vidíte, ako potrebujeme tajný plán. Ale nedobre. Je česta. Čo mám v tej česte? Dobre, nič moc. Fajné. Takže... No ako strecha by to... To vyzerá zaujímavé, možno, že tam sa viac hodilo. Hodili tieto netherbríky. Možno keby som si nejaký obraz nakresil s netherbríkou a... z týchto drievek, takže by to mohlo vyzerať aj dobré. No. To ešte porozmýšľam nad tým. Teraz som tu bol, ja to som si istý, nebol to žiaden creeper. Nebudem vychádzať z domu. Najbližšie 4 týždne, čo sa budem mať creeperov, že budú pred domom a rozbijú mi celý dom.
A už to ide parádne dávať tie bloky. Tak. Daj. OK. Myslím, že tento... To už by bolo celkom dorobené, ešte toto dorobím. Daj bloky. OK, díky. Ešte toto. Ja tam mám rebrík. No nevadí. Je, čau Creeper. Teraz ťa vidím. Avšak nemám ťa čím zabiť, takže to... riskovať neidem. Je, čo mám preboha za... Pressure plate, odkiaľ je to pressure plate? A od dverí určite. Takže. Sem. Sem a zajdem si potom, ďakujem. Pováž sa Creeper vliesť do domu, tak ja tak zničím, že ja ani maťar nespozná. OK, máme to. Je, už zapadá slnko, tak to si ľahnem do postele. Keby náhodou sa začali spawnovať creepery. Debilní creepery, oči myšklobem. O, oh, čau creeper. Vieš, ak ťa rád ničím. Nie, nebuchaj! Prečo ja? A ešte s plným inventárom, presne tak, to bol môj celoživotný sen. Tu ešte s plným inventárom. Bolo to úplne najmudrejšie, čo som mohol kedy spraviť. Dobre. No tak aspoň to bude taký trošku design diel, tu na to odizajnujem. A vidím, že tu mám tri kľajnice, takže tri kľajnice boli takéto. O, čo tomu šíbe načisto akože. Už dokonale tomu šíbe. Ty kokos. Sem. Fuck! Fuck! Najprv spojím jednu koľajnicu, až potom druhú. Ako to spojíme? Poď preč. Ty tiež preč. Nevidím tu zavadzať. No, máme tu 4 koľajnice a to, mám, to mi nevystačí, ako tak vidím. A tu aj tak musí ísť ešte iná koľajnica. Tak. A tu 3 koľajnice nebudú stačiť, ani keby som si zuby vylámal. Takže debilný creeper nám žohol jednu koľajnicu. Neznášam creeperov. Ale nie, ja debil tam musím nabednúť s mečom. Nie, že asi nemôžem prejsť kúsok tu tak do skladu po... Po nejaký henten, luk, jak sa volá, luk, presne tak už som to povedal, ale ešte zapýtam, jak sa to volá, preboha, ja som dneska úplne mimo, úplne mimo. To sú kľajnice. Tak som zobral 51, to nikomu nevadí. A to tam idem vrátiť. Takto. Tak. A hodím tam kľajnice, budem mať dovolené miesto a všetci budú spokojní. A on tam rozbil aj torčku, ako to vidím. No ešte by sa tu raz spavnul. Hajzel jeden. Tak tomu už nedarujem. Creeperov jednému creeperovskému vykreeperovanému. S creeperiou hlavou debilou creeperiou. OK, ja som chcel ešte pomenovať tieto stanice, ale... Nakoľko prerábam celý diel do... dom, tak som to nepomenoval. Som nepomenoval. Ale nie dobre. Že by som to ešte v dome mohol vylepšiť. Keď vyjdem... Je, toto ešte mám rozgrifované. Ja to trošku prerobím, tam brezové drevo, to by mohlo vyzerať lepšie. Aj toto rozbijem, toto rovno pre dom. Ja tu niekde by som mal mať pressure plate ešte pri sebe. Tak to rozbijem. Ďakujem. Tak, a tak budeme mať trošku prechod farieb. A prečo plejdy úplne inej farby, ale to nikomu nevadí. Ó, som si zase rozbil dvere. Presne tak, to bol môj celoživotný sen, rozbiť si dvere. Tak. Ó, sem. Nie zrovna sem, ale to dobre, ako myslíš. Sem vravím. Nie sem! Ty
debilný dvero už. Onže keby som to hodil sem, tak to by išlo ešte. Mám tu pressure plate, ďakujem. Sem, okej. Okay. Díky. Tak jo, a trošku to bude prechod farieb. No čo, tak to bude iné ako ostatná časť. Nevadí. Aspoň budeme moderní. Proste úplne iná farba dreva, ale to nikomu nevadí. Je, skoro som spadol. Potom prerobím všetku... Za kamerou prerobím všetky tie... dreva na toto brezové, pretože je o mnoho krajšie, viac sa mi s tým páči. Sandstone, ten polovičný blok, ako sa robí polovičný blok. Úplne inak, ako som to spravil, to mi je jasné. Ideme do krafťáku. Takto ani zďaleka. Je, takto sa robí sandstone slab. Ďakujem a idem ho položiť niekam, kde ho niekto nenájde. Tak, ešte sem. Oh, man. Tuto to vôbec nemalo byť. Tu by bolo krajšie hodiť tieto. Tak. Aj keď je to trošku odveci, proste idite až sem. No, nevadí. Tak ako sa hovorí, budeme moderní. Prečo je to úplne iného dreva, ale nevadí. Nemám kam hodí tú vlnu. Ale nevyzerá to až tak zle. Či? Nehadí to tam, ale nevyzerá to až tak zase zle, ale... No dobre, no, nechajme to tam. Á, dobre, nepáči sa mi to tam. Tak, okej. Okay. Yeah, to budem si celé prerobiť. To brezové drevo tam viac sa hodí a... Mám ho menej a... Kto vie, čo ďalšie si na ňo vymyslím. OK, tak či ideme ešte dneska prerábať. Keď už by som to relatívne mohol ukončiť, neviem koľko natáčame. A občerstvím sa hrybom medvedíkom. Zavidíte. Zavidíte, čo? Hrybom medvedíky. Ty nemáte doma, čo? Teraz by ste si dali. A vám nedám. Ale... OK, OK. Tak... Ja si myslím, že na dneska by to mohlo byť všetko, možno, že to bude krajší diel, neviem, ako to bude. Čo si do budúceho dielu pripravíme? Na čo sa máte tešiť? No už sa nemáte ani poriadne na čo tešiť, ale... Máte sa na čo tešiť. No budúce by som chcel prihľadať tam tú kejvku, ktorú som našiel, ktorú vám... Teraz niečo ukážem. Čo tam robí tá hlina? Chuť, to je odporná. Au! Je to zabolelo. Vidím takú cestu, ako poďme na huby. Dobre, no. Niekde týmto smerom bola tá odporná hlina však. Takto, sem na vrch. No však, prečo nie, stejnak ju nevidím, takže ju tam nechám, aj tak to bolo zo stropu. Jej, ja som chcel prerobiť túto stenu. Za kamerou prerobím. Ale neukážem vám to, ešte sa vrátim späť tú stenu dorobiť. Takže, tam, sám mi tam nechce ísť, ale nie, je to kusok, je to prežijete. Ja vám verím. No, tam ju mám označenú, je tu takým spadnú do nejakej diery, lebo mi tu minulé creeper odbuchol a spravil dieru do diery a... Proste spravil dieru, no. Takže tu je taká kejvka, tu je proste spad stať kilometrový dole a potom mi tam kejvka nejako postupuje nejako ďalej. Takže tamto by som rád prehľadal, ale to si necháme až na budúce, pretože to je celkom pekné. A ešte keď som tu za kameru tešil, tak za touto horou, tak je celkom pekné miesto na mob trepku. Už doslova vykopané ako pre mňa. Už som to tam... Je, to bol Enderman. Kam šiel?
Kde som? A čau, Enderman, poď sem. Poď sem. Kto je? Kde šiel? Je tam si. Poď sem! Kam šiel? Kam si myslíš, že ide? No dobre, no. Je, mňa sa tu... No, tejto farmy, no. No, je... Tako vážne. Ale dobre, sa mi to nechce robiť, to potom niekedy na budúce spravíme tieto farmy. A teraz sa pekne krásne presunieme do... našej 3 farmy druhej a spravíme si tam... niečo veľmi dôležité. Niečo, čo nám zmení život. Au! Niečo, čo sme nikdy neprežili. Niečo, čo si nevieme ani predstaviť. Vlastne stena. Fakt, stena. To si v živote nevideli. To vám zmení život. Zmení stenu. Úplne vám to zmení život. Fakt. Možno mi neveríte, ale... Ja si verím, takže to je hlavné. OK, poďme. Zmení tú stenu. Je vôbec, že ono sa mi to aj už aj nemá. Komu som chod preč. Sa mi videlo, že to nerobí ten perálny zvuk, keď to pinkne tak. Tak. Ja som ešte túto stenu mohol nejako prerobiť. Najprv dorobíme toto. Ideš ho? Vidíš, že ja si tu spravím niekde crafting table krásne tu tak vedľa. I do steny ho spravím. No, rovno s jungle plinkou. Spravíme dva. Tak. Tu dáme Prajem, tu dáme obidva. Hodíme... No dobre, uvoľnilo sa nám jedno miesto. OK. Tak vážne, a sa idem vyložiť ešte kúsok. Uvidím, že som... plný. Absolútne preplnený. Tak si tu nahodím torčky. Už začína noc. Už ma to začne hnevať zase tí creepery a podobné veci, takže sa aj vyspím a všetci budú totálne spokojní, ako sa to len dá. Dva mi vo farme nenarastli nové stromy a môžu sa ísť pustiť sa vyprázdniť. Nie, to som zrovna nechcel, tak to už potom nejako porobíme. Ešte do tejto trohli. Joj, komu sa to chce dávať preč? A nie, dáme to preč. Presne tak, vybehneme z domu a vrátime sa. To je úplne logické. To je to najlepšie, čo som mohol spraviť. OK. Poďme sa pozrieť dovnútra. Na čo som tu robil vestiek? No, a to by som sa zbavil materiálu. Je ďalší strom, len to vyrástol. Takže, zrobíme strom. A keď ho zrobíme, prerobíme drevo. A zaplníme si tým inventár. Takže to je to najlepšie, čo sme mohli spraviť. Tak a môžeme sa konečne vrhnúť do takého pravého design dielu. Avšak ja tu chcem spraviť nejaké okná, ešte neviem aké veľké. Tak zostanú. Tak. Ou. Ešte sem. Sem. O, to bolo dosť. Sem takto. Sem poď. A... sú 4, takže tak to hodíme sem. A sem takto. Všetko iný dizajn ako na ostatných oknách, ale... sme to mohli vydať rovne týto. Yeah, ono to je dosť malé. Radšej odtiaľ to. Sem. Všetko zväčšíme okno. Tak, potom ešte zbehnem dole pozbierať veci, čo nadropia. Ja to sami, to je tiež dosť malé okno, to sa mi vidí. No. Samozrejme, zvonku môže vyzerať celkom veľké.
aby sme to mali tak symetrické, takže tu jeden blok odtiaľ. A je tu jeden blok, je to jeden blok od zeme. Je to 4 bloky široké. Tak. Vysoké to je 3, 5 blokov. 1, 2, 3, 4, 5. Že by to mohlo byť aj 6 blokov vysoké, ale tomu sa to predsa nechce robiť. Dobre, samozrejme chcelo by sa mi to robiť, len už nemáme za toľko času, a keď tak to už prerobím, keby to vyzeralo nie nejako najlepšie. To už si na tom potrpím. No, ja zrovna nie, ale rozhodne nechcem vyzerať nejako úplne škaredo na tom YouTube, takže si to porobím trošku. Aby som to všimol, tak toto dizajnu trošku uložiť taký iný dizajn. No, to by malo vyzerať epicky. Je, ale či by to? Posuniem to ešte o jedna vyššie. Bude mi to tak krásne sadne do dizajnu. Tak. O, to som zrovna nemusel rozbiť, ale to nevadí, to sa spraví. Tak. Sem. Ešte na druhej strane. Sem. Rozbi sa. Tak, 2. Sem. Chod tam, tak sem, OK. A potom tu odhora jedno. Sem, odtiaľ to sem pôjdu asi takto. Bločiky. Tak. A tu dosť. OK. A odtiaľ to. Sem. Je, čo plačeš okno? Je, ja som ti nič nechcel spraviť. Čo s tým je? To je nejaké bug, ale nevadí. Toto, že ja som debugne tak ako zvyšok Minecraftu snáď. Sem. To by mohlo vyzerať celkom epicky. Zťa Minecraft oči a nos. Ešte dole niečo vymyslím tu. Čo by na to? A zvonku by to mohlo vyzerať ako... Tu sú dva bloky. Takto. Sem. Ako by sme to spravili? Kulovo by to vyzeralo aj zvonku. Koľko máme? Dobre. To nám vystačí bloky, to je v pohode. Tak, odtiaľ to. Je, tam som už nechcel, nevadí. No. Takže. To by bolo celkom coolové ešte spraviť takto. Takto sem. Jeden blok sem. Sem ešte. Ešte jeden blok pod to je voľný. Sem hodím sklo. Tieto dva bloky môžem rozbiť. Sem hodím sklo a tu nakoľko to je torčka, takže to celé osvetlí ešte. Je, to bude vyzerať kúlové. Ja si ešte to vlastne takto môžem ohraničiť. Oh, fuck. Nemôžem. Tak. A tu si to môžem ohraničiť. Tak. Sem. OK, som trošku naspäť, zase som mal taký malý výpadok, to si už na to musíte zvyknúť dneska. Neviem, koľko som tu mal výpadkov, ale stať milión výpadkov, za to sa vám fakt ospravedlňujem, ale inak to nešlo. No.
Ešte sem. Je tam dole, to bude proste len tak okno do nikam. No dobre, no. To nevadí. To sa spraví. Tak, vlastne sa to ešte bude dotýkať, to je celkom coolové. A to budú vlastne dva. Keď sme to posunuli o jedno vyššie, tak by to aj išlo. By to akorát vychádzalo, keď sme to posunuli o jedno vyššie, ale... Tak to vyzerá lepšie. Aj keď nie, ale vyzerá. Aspoň sa pozbudíme, že to vyzerá lepšie. Tak, sem... Sem... Bože, ja už nemám... Mám... Čože nemám. Tak, aspoň, že to nezabera miesto v inventári. OK. Sem... Sem, sem... Sem... Sem, sem... Je to až kam ide. Takže sem, sem. Keď ja trošku odveci, tam proste dve dreva, nevadí. To si nikto nevšimne. OK, teraz to vyzerá celkom coolo, keď tam je tak to slnko. Je aký pekný západ. Takže pri tomto západe sa spoločne rozlučím, lebo už neviem koľko natáčam a nakoľko som to mnohokrát stopol a už to natáčam dobre 4 hodiny. A preto stopujem, preto pozerám všetko možné inakšie. Musím znova medvedíka nakoniec a... tak dneska to fakt ukončíme. Takže... budúci diel by som chcel tam tu dorobiť. Prezrieť, viete čo? Už by som chcel konečne spraviť Skyrim. Nie, prečo nevidím západ? Ježiš, tam je les, nevadí. Takže... Ešte raz, nakoniec, fakt. Čaute! Oh my god, vypni sa. Vypni sa. Vypni sa.